Takže čaute, ako môžete vidieť, už tu prichádzam. A môžeme sa ísť rovno vyspať. Dúfam, že keď sa zobrím, takže sa mi už budem mať všetkých Pokémonov s plnými hapkami. No, dobre. Teraz potrebujem, jeho dám na jeden hit. To iba potrebujem vyšší level, tak si ho zabijem. Dobre, nedám ho na jeden hit. Hej, dám, teraz budem mať burn. Tak nedám. Tak ja už iba po ženské. Nakašľam teraz na to. Aj keď ten je slabý. No, a jak už som hovoril, tak dneska budeme pokračovať na tomto. Nie, počkať. Nie, dneska radšej budeme ťažiť. Pretože nemáme dostatok skolín. Aj ty chceš ísť? Aj ty poď. Keď už dávame všetkých, tak poď aj ty. Ja chcem pustiť čo najskôr Charizarda. Čo ho on level 26. Poď, Charizarda musíme dať. No. Zatiaľ si môžeme vyťažiť toto drevo. Ja to proste budem takto zasádzať, že takto správne. Teraz toto zničíme, aj toto a tu pôjde, tu pôjde, tu pôjde, tu pôjde. Takto. Potom toto si tiež zoberieme. Toto všetko pohádžeme zatiaľ tu až na presne toto. No, toto si tu môžeme nechať a potrebujeme ešte sekerku. Styky tu mám a mne stačia takto. Dostatky. A presne toto si ideme teraz zasadiť. Toto dáme tu. Tak to by sme mohli mať všetko, pre istotu si so sebou zoberieme len kovru, tam veľa vyťažíme, nejaké drevo, čo viem, toľko, pre istotu. Ešte by sme si mohli ja podačej idem a hlavne si tam proste jeden hit. Aj ty chceš, ty potiež. Ty si len 21. Ale viacej toho vydržíš, kľudník. A ja mám poison. Tak nič. Teraz sa radšej stiahni. Za chvíľu už ho budem musieť rohnúť. Počkaj, ja som chcel ísť tu a toto si hodiť. Dobre. Môžeme pokračovať. Prečo som sa vlastne išiel vrátiť, že som? A to je asi jedno. Aha, trčky. Tak nič. A vrátim sa po ne. Pretože trčky teraz musíme mať.
pretože keď pôjdeme tam dole bez turčiek a náhodou pôjdeme do nejakej cavky, tak sme skončili. A mne sa stále uberajú kvôli tomu poisonu. Kurník. Takže ja potrebujem všetko toto. Bambus si dáme na vypekanie. Pretože to sa vyplatí. Mám ho veľa. Tento stack asi je viac už nič, ale ak sťažíme toto, v podstate tu veľa toho nie je, musíme si tu postaviť viac bambusov. No postaviť. Zasadiť si tu viac bambusov. Hop. Áno, to až potom. Hop. Či šikou to nebude vychádzať, bude. Ale radšej. Ideme to prihodiť do pece k tomu. Ja zatiaľ si zoberiem tieto styky. A tým pádom tu môžeme hodiť aj toto. Super. A môžeme ísť ťažiť. Ja som rozmýšľal, že potom tu tak urobím taký veľký výťah hore, keď nájdem náhodou podobnú caveku. A počkať, to je vlastne taká jedna vec, že keď pôjdeme tu, hľadáme, že cave. Dva. Tu tak podo mnou by mohla byť caveka. A môžeme pokračovať, teraz ideme tu tak dole. To už je tretí. A tak to budeme kopať dlho. Hop. Tak podobnou by tak, kde mohla byť caveka asi. Ja nevidím na tú mapu, ona je strašne taká tmavá. Počkať, na to si oktať, čo to nemôžeme vedieť. Toto vážne nie. Tak, ja som tu nepíšel ťaží hodu. To už môžeme. Tak dobre, zatiaľ ma to sklamalo, zatiaľ tu nie je fakt, že žiadna caveka.
Dúfam, že tu už za chvíľu dačo bude. Ako tak ja teoreticky, ak sa pozriem na tú mapu, tak ja som že tu. Mne ukazuje, keď tu tak sa ho pozriete, tak tu mi v tej mape, keď máme toto horné, tak ukazuje, že je tam kejvka. Hej, teraz ak pôjdeme rovno, tak by sme mohli dojsť ku kejvke. Ja už asi pôjdem. Aha, Čarmolo, on už skončil. Nevieš mi pomôcť ty ťažiť? Asi nie. OK, skôr než sa pozabíjate. Ja si... To tak by mala byť. Počkaj, kde majú byť najväčšie kejvky? Asi tu. Ja sa začnem takto. A potom, keď tak, až urobím takú cestu dole. Pretože teraz, to tak sa musím pripraviť. Aha. GG. To je... Nie. Hej. Kde je najbližšia kejvka? Tak na tejto strane veľmi nie. Počkaj, teraz som z toho zmetený. Raz, dva, 3. OK, už som tu. V týchto... Tam bolo začo počuť. Čermón, dobrá, Čermónce. Ja sa nám bojím ísť normálne. A už mi tam ukázal viac kejvok. Táto mi veľmi nič neukazovala, keď sa pozriete hore. Tak tu pôjdeme ťažiť. Lebo podo mnou mi asi neukazuje žiadnu. Lápis sa hodí. A konec. Ja viem, že mám rozkopem toto týmto, ale teraz prídeme. Tak nejdeme. Hop. No. Týmto smerom musíme ísť. Takto pôjdeme. Tak ešte o jeden blok. Presne takto potrebujeme ísť.
tak to budeme kopať. Koľko som už toho vyťažil? No kašľam, no to nechce sa mi to teraz hľadať, kde to je. Už to nevidím. Tak teba chcem. Ty ideš. Ty ideš. Nie. Fight. Double kick. Kurník. Ježiš. Doubles. No, aspoň dačo. Viem, koho tam hodím potom. Počkať. Dobre. OK. Tak našli sme kejvku a toto môžeme zatiaľ ukončiť. To už na budúce. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite zanechať like, odber a vonček, nech vám neuniknú ďalšie videá a čus.